Moja klapka. Ideš klapka. Už nahrávam. Ako? Klapka. Nahrávaš? Áno, pre ľudí na YouTube. Pre YouTube? Počúvaj. Kokot. To sa mám teraz odpalovať, alebo? Dobre. Skúsim si v tom svetle napraviť nos. O tomto som chcel rozprávať. O týchto mrskavých ženách. Počúvaj ma. Ženy, teraz sa už ku mne neliška, už si to posrala. Už si to raz posrala. Nie, teda. Chcel som vám povedať niečo pre ženy. Nie pre chlapov o ženách. Ženy, to je len skurvené pokolenie, ktoré nás ovláda cez tú pojebanú vaginu. Jediná žena, ktorej som mal vaginu okolo krku, bola moja mama. A už sa mi to v živote viackrát nepodarilo. Chápeš? Mal som tú piču okolo krku len raz. A nikdy viac sa mi to nepodarilo. Mohol som sa snažiť, koľko som chcel, ale hen tie vaginy už ostatné akože už nestali za to. Počkaj, vypadne. Je to jak tu je moja akože priateľka. Ona sama vie, ako som jej vlastný doškrval o hambie. Či jak to tu hovorí. Tak rozprávame pre svet niečo ako otvorenie, alebo sa budeme na niečo hrať. Ale dostal som sa len takto, jak funes do piči, vieš, len pod tom, no viac nie. Viac nie. Dobre, nejajme to tak. Počúvajme. Chcel by som pre svet povedať, bože, ale to svieti ako kuku. Nemôžeš to trošku... Nie, nedá sa to. Nemôžeš trošku tak, ako trošku ďalej. Neber polúčelok. To ťa nebude vidno potom. Chcem povedať jednoduchú vec. Počúvaj. Prečo sme prežili? My ako homo sapiens, prečo sme prežili? Teraz to je jednoduchá otázka. Homo sapiens, chápeš? Človek mysliaci bezprostejší. Prečo sme prežili? Chápeš? Na začiatku to bolo úplne jednoduché. Chápeš? Zvieratá sa zabíjali zvieratami a ten silnejší tvor prežil. Prečo sme my prežili ako homo sapiens? Prišiel Noé. Chápeš? Prišiel Noé. Teraz všetky zvieratá nejakým akože vyšším zmyslom prišli zvieratá, chápeš, a všetky zvieratá sa tam sústredili na tú archu a sústredili sa jeden pár každého zvieraťa sa sústredil a prišiel na tú archu. A ja sa pýtam, a prečo tam sa nedostali dinosaury? Chápeš? Prečo dinosaury ako Tyrannosaurus, Brontosaurus, Blackosaurus, či ja neviem aký saurus, chápeš, však ich bolo kurva veľa. 200 miliónov rokov tu žili na Zemi. Prečo sa nedostali na tú archu? Ja som na to prišiel, prečo nie? Ten Noé kurva spravil malé dvierka spravil na tej arke a tie veľké zvieratá sa proste na tú arku nedostali. Oni sa tam neboli s tými hlavami, chápeš? Sa tam nedostali. A prišla odrazu pohodeň, no a takto sme prišli, žiadny meteorit nepadol, kokotiny, chápeš, čo tu tí veci majú, že ako vyhynuli dinosaury. Čo si dinosaury vyhynuli tak, že Noé spravil na arche malé... Dinosaury vyhnuli, lebo Noé spravil na arche malé zvierka a proste ten dinosaury sa tam nedostali, chápeš? Teraz prichádzam
Na to ešte raz povedz koniec a bude s tebou koniec. A tie dinosaury sa nám milujú. A tie dinosaury sa tam neustali kvôli tým malým deťkám. A takto vynula jedna na sebe. Lebo Noé vedel, že proste henté veľké tvory tam na tej arke nemá ako uživiť. Prišla povodeň, všetkých ľudí potopilo, ale teraz si to vezmite, že prežil Noé, jeho žena, 3 synovia s 3 manželkami. Teraz z tohto všetkého sa začalo, ale svietiš mi strašne do očí, to všetko začalo teraz nové pokolenie. Z tohto všetkého sa začalo nové pokolenie. Takže 3 synovia a 3 céry, ako, čo to je, nachy, 3 nevesty, 3 synovia a 3 nevesty a z tohto začalo celé nové pokolenie. Počuť, čo tam musí robiť. To musela byť romanta jebačka. To akože... Aj, to keď si chcete predstaviť, čo to bolo vtedy? Sodoma Gomora, čo vtedy ako Boh spálil a všetci sa tam premenili na solné stĺpy. Ešte aj keď Lotová žena sa ona sa obzrela a zmenila sa na solný stĺp. To si neviete predstaviť, čo to muselo byť za jebačku, keď Noé prežil so svojimi dcerami, to muselo byť hrozné. Počkaj, teraz aby sme nejakým spôsobom pekne ukončili tú kapitolu o tom, môžeme natočiť aj ďalšiu kapitolu, ale túto kapitolu, ako Boh zoslal potopu na túto zem a ako vymietil všetkých hriešných ľudí. Nie mňa, nie, ale jeho, vieš to, že všetci títo kokotí. Tak aby sme sa teraz dostali k tomu... Teraz vám poviem jednu vec. Ešte pre YouTube a pre všetkých pozorovateľov, čo sledujú ako aktuality od Robca, tak chcem, aby ste videli, že ženy musíte ľúbiť. Pozri, ako ľúbim. Strašne ho ľúbim. Ale jedna vec, pokiaľ mi chce pičovať do toho, čo budem rozprávať, tak to asi, že... Kapeš? Nie. Nemôže sa nám aj chlapi ako podriadovať. My sme muži, kapeš? Homo sapiens. Kapeš? Chápem. Poďme domov. Tu teraz nasmerujú tu, no, že... Chápeš? Nie. A že cez to všetko, počúvaj, cez to všetko, čo pre svoje ženy robíme, milujeme ich jedno s druhým, vieš, proste rozprávame mi, ako ich ľúbime a čo všetko sme pre nich ochotní spraviť jedno s druhým. Prestaň do mňa prišlo! Ideme domov. Prez to všetko... Dávaj, ideme domov. Ona neprestane. Ja to nie. Strihni to, prosím ťa. Už to musí aj nech točiť. Musím mu zabiť.